už je všetko v poriadku? Našťastie áno, a teda sa už veľmi teším na tento rok, lebo mám čo napravať, ale bola to smola, lebo som bola tak dobre rozbehnutá na začiatku roka, ale tak niekedy proste človek neovplyvní niektoré veci. Predsa len trošku to znamenalo aj pád v rebríčku. Teraz ste niekde okolo tej tretej desiatky. Kam by ste sa chceli vrátiť? Asi do tej desiatky, či nie? Tak určite do ten, ale pravdu povedať, nejak rebríček nevnímam. Skôr sa vždy sústredím na moju hru a či s tým môžem byť spokojná alebo nie. A keď áno, tak potom aj tie výsledky prídu. Čiže tie rebríčky ja nejak moc neberiem do úvahy. V minulosti sa nám nepodarilo teda dať dokopy ten najlepší tým vo Fed Cupe. V posledných rokoch teraz to tak je. Ako hodnotíte tento fakt? Tak myslím si, že máme veľké šance, naozaj ten tým je momentálne, určite si myslím, že hrou patríme do tej svetovej skupiny, takže sa všetko budeme snažiť spraviť preto, aby sme tam postupili, a myslím si, že tie ambície môžeme mať zaslúžene vysoké. Dlho ste boli líderkou nášho týmu, teraz túto úlohu jednotky prevzala Dominika Cibulková. Ako vnímate, je medzi vami nejaká rivalita? Lebo Dominika sa v podstate vyjadrila, že to nevníma, akože kto je jednotka alebo dvojka. Ako to vnímate vy? Presne tak ako ona. Myslím si, že je úplne jedno, kto hrá jednotku, druhú hrá dvojku. Dôležité je, aby sme získali 3 body a hráme proti rovnakým superkám, či sme prvé, či druhé. Takže myslím si, že to je úplne jedno a vôbec sa na to tak nepozeráme. Čiže nevadí vám, že ste teraz trošku v jej tieni, aj čo sa týka záujmu médií, takže Dominika, že je teraz v podstate pred vami, aj čo sa týka rebríčkového umiestnenia, to nie je taká... Pravdu povediac, vôbec to nevnímam. Dobre, ďakujem, všetko dobre, nech sa dá.